Ne, počítaj. 5 a 5 je 10. A Ičo Špačík má 11. On si bude počítať Ičo Špačík. Ja som zabudol na tú derinku. No, 10, 8. 9, 8, 10. 9. Áno, 9, 7, 6, 5 a 5 je 10. Ježiši Kriste. No počítajte rád. No? A potom druhý raz zase 11. Kačka, on neveríš tomu, že mám 11 prstov. Čítaj. Ja mám 11. 6 a 5, 11, ne? 10, 9, 8, 7, 6 a 5, 11. Neví to. Ale on si to spočíta, Šún. Skús na svoj. 22. 22. 23. Čítaj. Aj s nohami, ne? No, áno, 22. Aj na nohami, ale no, tak je to 23. 22. 11, 11. No, Ivaj, čítaj. Počkaj, ne? Jedine, keď by si jeden odrezali, potom máš 23. Čau, Čo by som mal odrezať? Lebo tu potom budeš mať 10, 9, 8, 7 a 6 je to 2, 11. 3, 4, jakých 6? 5. 5 som povedal, ne? Jeden. Počkaj, 10. aha, 10. Nemil ho. 10, 9, 8, 5, 6 a 4 je 11. Není to tak? Je! Len si pomýlil 5 a 6. Počkaj. Ešte raz. 10. 9, 8, 7, 6 a 5 je koľko? 11. No, 10, 7, no piče, jak to hovorí. 10, 9. Na čo bude vyprávať? Keď si jeden odrezali, tak ich máš 7, 6, 5. A 5. 10. Je 10. Tak ale si jeden preskočil, ne? Ja keď som jedno 8 preskočil. si máš povedať. No neví. To by som nechodil z 9. kriku. Čo? Ja iba z 8. Ja som nemala 9. 10, 5, 9. opič. 10, 9, 5, 6, 7, 8. Ja ťa rozumím dobre, len ty ma nerozumíš. 10, 9, 7, 8, 10, 9, 10, 9, 7, či 10, 8, odliče. A ja to neviem. 10, 8, 7, 5, 6. Áno, 11 a 5 je 11. Dobrý som. No ešte raz. Čo to je ešte raz? Už som to uhadol. A čo mám? No, Zajtra to vyhrá. Prečo máme 11? Zajtra na... Máme aj na nohách proste. Zajtra papičku budú víte. Ne? Prečo je dámy? Prehráme. ne, čúšam, prehľad raz. A 5 je 10. A 5 je 10. Dobre som uhadol. A ne 11. Koľko je to? Ale on má 11. On povedal 11, ale ja ho môžem vybrať, ale on to volčal. To by musel mať jeden, oný, ten máš, ale na nohách nemáš. Máš ešte Na nohách jeden. máš iba 3. Jeden pridáš.
Jak asi víš, ne? Tak teda, keby si narastol jeden prst, ty si pamätáš, že minule dávali v novinách, decko sa narodil so 4 nohami? No? Hej, ale počúvaj, v Píšanoch sa pred 2 týdnami narodilo decko, čo malo vácej uši jak zubov. Keho? V Píšanoch. Ale čo mal vás? Vácej uši jak zubov. Koľko mal uši? Koľko už? 22. Ne, však, keď sa narodilo v Píšanoch to decko, to si nepočul tie správy? Však človek môže mať iba 2 uši. No ale ono malo vácej uši jak zubov. Jaj, Bože, tak to bol tam bola čudný človek, to bol mimozemšťan, alebo... Ja keď som sa narodil, ja som mal iba 2 uši. A koľko zuby? 2 uško mám, 2 uško. No som mal, no ja teraz tiež nemám. No, 48 som mal. Čo to šlo, cirkus? 52. Cirkus? Už ma ruka bolí. 48. Rokov?